Tak čaute. Prvý lisec tento rok, väčšinou tu chytám šupináče, takže som potešený, aj keď to nie je veľká ryba. Háčik je zapichnutý. No. Títo lisce bojujú strašne, takže som vám chcel len ukázať návnadu. Takýto panáčik. Čili ráček a vlastne bola tam taká plávačka ice cream od Fiedermany. Jazda bola super, ako na lisca sa patrí, takže bol to rušeň. Tak sa teším z neho. No a aj napriek tomu, že sa ozimilo a včera nebol som na ryby, som nezakrmoval, tak nádherný tento lisec, mám z neho veľkú radosť, takže idem ho pustiť. Arrivederci.